Trošku fúka sa to hýbe. Aký sú nádherný. Pred chvíľou tu bol vidlochvost, ten už odletel. Ten je tu stále. Jak sa napchávajú. Tu je ešte krás. A tu je krásny motýl. Jup, jup. Jup, jup. Akurát hučia sirény. Vieš? Ten je nádherný. Ó, jaký sú krásni. Ó, wow. Aj to je krása. Krása. Pred chvíľou tu bol vidlochvost, toho som ešte aj poboskala. Môj sa aj poboskať nechal. Milujem motýl. Ja milujem všetko. No. Kde si ešte? Tu je ten taký peknočký. Má takú krásnu kresbu. Na tejto verbene furt včeličky čmelia, tu motýle v kuse. A to človek vie celý deň pozerať. Krása. Motýlia záhrada v prírode, na záhrade. Motýlia záhrada na záhrade. Nádhera. Ďalší pohľad tu je. Strašne fúka vietor. Poď. Ukáž sa. Fešak. Fešak si ty. Fešačík. Jo, jak to babka. Jo. Nádhera. Troška sa to myká, lebo pofúkuje vietor. Ale myslím, že je to nádherné. A tu je hore tento ešte. Ja sa lúčim s vami, s týmito nádhernými motýlikmi.